Inak, keď si spomínala, vlastne tým som začala, tým jeho vzťahom k ženám. Treba teda povedať, že ja som ho aspoň tak vnímala, že bol gentleman. Moja mama hovorievala, že bol spôsobný, že taký muž je spôsobný, že mal proste spôsoby, vieš, dobré dvere do kabáta, všetko. Akože, aj keď treba povedať, a to chcem tu teraz dôrazniť, že my s Oľou sme si to už tak veľmi neužili, lebo my sme už boli vyššia veková kategória a bol k nám už taký skôr ako kamarátsky a priateľsky. Uťahoval si z nás. A drzí. Takže, a drzí niekedy. Až tak. Ja som vás pravidelne vozievala zo sedmičky, bol rozvoz teda domov, teba Marian k autobusu nejakému. A keď sa s nami lúčil Oľa pred tým nákupným centrom, tak taká nádej, tak sme sa dobre porozprávali a už išiel zavrieť tie dvere, potom sa ešte tak naklonil do auta, pozrel sa na nás a povedal: dievčatá moje, dobre mi je s vami. Keby ste niečo potrebovali, tak si to kúpte.